Dobrý deň, milí priatelia. Chcel by som vám predstaviť novinku z dielne Giants Fishing a sú to signalizátory záberu TX5. Jedná sa o bezdrôtovú sadu v prevedení 2+1 alebo 3+1 a samozrejme bude možnosť dokúpiť si aj samostatný hlásič. Tieto signalizátory používam v podstate od začiatku sezóny 2024 a musím povedať, že som si ich strašne obľúbil, pretože za málo peňazí dostanete veľa muziky. Majú veľmi pekný dizajn, hore majú našrubované vlastne snagy z uši, aby vám prúd z týchto signalizátorov nevypadával. Majú denný režim alebo nočný režim. Ďalej tu máte tón, citlivosť, light znamená zapnutie a vypnutie svetla a následne hlasitosť až do takého štádia, že si tento signalizátor viete dať úplne bez zvuku a signalizovať vám ho bude iba pri posluch. V balení máte aj takúto praktickú šnúrku, takže si viete zavesiť niekam na strom, do bivaku alebo hoci kde chcete tento príposluch. Na príposluchu máte vlastne 4 diódky na vaše signalizátory a máte tu len 2 tlačítka, hlasitosť a vypnúť, zapnúť. Veľkým plusom, ktorý ja oceňujem pri TX5 je rozlíšenie padáku a jazdy. Čiže keď máte záver od kapra, napríklad jazdu, tak pípa tak ostrejšie. A keď je to padák, tak je to také lenivé. Čiže vy sa nemusíte vlastne z bivaku ponáhľať, lebo viete, že vám to zobral pleskač. Každopádne komunikácia medzi signalizátorom a príposluchom je výborná. Raz vám pípne pípak, raz vám pípne príposluch. Takže to je za mňa úplná pecka. Príposluch je napájaný 3 AAA batériami, takže mikrotučkami, a samotný signalizátor je napájaný 9V batériou. Musím uznať, že výdrž batérií je fakt dobrá, keďže od začiatku sezóny sa napípali neskutočne veľa a ešte som v nich batérie nemenil, takže to je veľký plus. Čiže ako som spomínal, za málo peňazí veľa muziky, to sú nové signalizátory TX5. Majte sa krásne a nech sa vám darí. Ahoj.